Čaute. Už to je nejaká tá doba, čo som nevydal video, mal som pripravené video, ale nevydám ho, sa mi nepáčilo. V zbytočnosti som tam hovoril. No a pri tomto videu by som chcel ukázať môj locker, čo mám, keďže vtedy som zabudol aj vo februári, keď som dával prvý, aj v decembri, čo sa väčšinou robieva na konci roka, vydať ten locker, lebo som nehrával Fortnite, ani ten vianočný skin z Winterfestu nemám. Vtedy som to vôbec nehrával, to ma vôbec nebavilo. A čo lutujem, lebo akože free skin je free skin. A tak každý má. Môžeme si zrovna pozrieť na ten locker a začneme asi glidermi. To tu mám, že to je fakt kratučké, o tom tu nič nebudem hovoriť. Toto všetko z najlepších sezón, toto bolo už zlá sezóna podľa mňa. Ja ten Battle Pass som ani nemal a mi sa nepáčil, takže som si ho nekúpil. Toto bola fantastická sezóna so Sub-Zerom, toto taktiež bolo fantastické. Táto sezóna, nemám čo mu tu povedať. Chapter 3, ja som mal pauzu 2 chapter. A táto Chapter 3 Season 1 je za mňa najlepšia. A ešte Season 2 je dobrá. U gliderov nemám čo viac povedať. Môžeme ísť na pickaxy. Tu je toho trošku viac, ale tu máme asi iba, že Dark X, čo je za mňa, neviem prečo mám pocit, že to je také tryhard, ale nikto to nepoužíva, ale ja to používam ako tryhard. Dokým som si nekúpil bundle Harley Quinn. Vlastne má tu Harley Hitter aj Punchline. Potom tu mám psychobanditové pickaxy. Potom Clixov pickaxe, ten toaleťak. Potom Palpatinské, je to strašne pekné. A toto je pekné. Čo to ešte také pekné, toto je klasika. Toto je strašne pekný pickaxe. Toto som ani nevedel, že mám. Ale pekný. Mám do favorites. Potom, čo tu ešte také mám? Toto Battle Passu, ešte z Yellow Jacketsky tuším. Či toto je z Yellow Jacket? Ne, toto je z Yellow Jacketsky, áno. Dobre. Ideme rovno na backblingy a to asi môžeme vynechať. Tu nič nemám, tu iba tieto plášte nejaké. Možno aj Series si môžeme pozrieť, toto je pekné celkom. Aj tento. Aj tento je pekný, ale už aj toto, ale proste to zbytočne strašne veľké, mám pocit, a zavadza to. Toto. Keď to robili trochu menšie, tak to je fakt, že dobré. Toto je strašne dobré s tým Spider-Manom. Keby to urobili menšie, ešte lepšie. Je to žerák Spike. A tu asi nič, takže môžeme ísť rovno na outfity. Začneme crew outfitmi. Toto je tuším Star Wars sezóna. Toto bola tá Midasová a tá sezóna, ale tá nová, viete, Treasure, kde bola Big Deal. Toto si ja úprimne nepamätám, čo je teraz, to je táto. Potom toto, tak toto je tá minulá, toto je tá nová, toto je teraz čo je. Potom je tu toto bola najlepšia sezóna za mňa, ktorú som hral. Najviac spomienok, najlepšia mapa za mňa. Za mňa, ja som to nehral. Taktiež, nemám čo povedať. Taktiež parádna sezóna. Už horšia trochu sezóna, ale čo v pohode. Parádna sezóna reloadová, to sa mi strašne páčilo. Toto na hovno sezóna. Potom toto je jeden z mojich obľúbených skinov, hej, na golo. Catwomanka, tá comic book, lebo mne sa tá Zero, alebo jak to je, vôbec nepáči. Potom tu je Harley Quinn, to strašne mi páči, ale akože tento je hnusný. Tento sa mi páči, ale nepoužívam. Potom je tu toto, Robin. Potom je tu tento Peg Legendary môj. Toto je môj akože asi fakt, že top skin. A nemám ho vo favorites, schválne. Potom je tu Psychobandit, Sub-Zero, Music Pass, to už sú tie nové. Jediné normálne Music Passy boli, že ešte Bruno, Hatsune Miku bol dobrý pass. Toto bol dobrý pass. Aj to, ešte Sabrina bola celkom pohodný pass. No, to boli jediné normálne passy, toto nemám čo povedať. Toto pohodička, toto neviem, toto strašne dobré skiny, ktoré som kupoval, že však sa vráti a to si môžem nechať. Nevrátili sa odtedy, teda myslím. Pozeral som Fortnite, GG, nevrátili sa. Slurpy,
skiny, to bol ten bundle za 2800, tuším, to je za 20 € vlastne. Potom tento Apprentice Eevee, to sú iba Star Wars, tento červený ornád, alebo čo to je. Ten je strašne pekný skin. Potom je tu Access, Aura, Pekleška, Big Deal, FNCS skiny, toto boli najlepšie 2 sezóny FNCS. Potom tu je Chani, Chaos Agent, Crystal, Diamond Diva, Dummy, Echo, Fishstick, Focus, Ghost Enforcer, Fishstick, ten mi to giftol. Tieto tu random skiny, Homer, Hopper, toto keď vyšlo, to si pamätám. Prišiel ten Battle Pass, nová sezóna, každý mal tak do levelu 12, každý sa to tryhardil. A každý mal tento skin. Ja neviem, čo s ním všetci majú, je pekný, ale všetci to mali takto. A mne sa vôbec nepáči, takto to mali. A ja neviem, čo na tom dokeľu vidia, bude to úplne hnusný skin. Jedine takto, a ešte toto je dobré. No toto už je tiež také mech. Toto bol jediný normálny, ktorý som akceptoval. Kaido, či Kendo, tak Kaido, to ani neviem, či bol nejaký skin vôbec. Nebol. Kendo, tak. Potom mal pekné restyly, potom je tu ten fejkový Black Knight. Potom je tu tento, neviem čo to je, Winterfest Warrior. Neviem, kedy vyšlo. Malibu, Manik, Pani Simpsonová, Marty McFly. No comment, to bol perfektný skin. Aj stále je, ale škoda, že na to nemám. Aha, mám, tak mám. Ale tento je dosť pekný, krajší. Potom tieto tu skiny, čo iné používa Ferrari skin, Mogul Master, Free Lego skin. Čo to je? Omega Suite Alpha, to bola vlastne tá, tuším z OG Passu, fejková Omega. Potom je tu ten Midas, ten bol strašne pekný, to každý používal, mám pocit. Z môjho okolia, s ktorými ľuďmi hrávam, to mal každý. Potom Paw Patroller, jeden z mojich obľúbených skinov, hej, poviem tak. PJ taktiež tam patrí, ale toto je dosť lepšie za mňa. Futbalistka, taktiež fantastický. Recon Specialist, Recon Raptor, Rebel Oro, to je špatné. Scarlet Commander, nejaké Battle Pass, OG Pass, Music Passky, no to nie sú Music Pass. Sparkle Diva, Stash, najlepší skin, čo mám fakt. Storm Wild Raven, najlepší. Okamžite do Favorites, ja som si ho zabudol dať. Poďme tu tento Foundation. A ešte niekde by tu mal byť aj Ice King, tuším. No, tu je. No, a tu už sa vlastne blížime ku koncu. Ešte tento Toxic Fusion, títo Yellow Jacket. A to je fakt, že asi všetko. Takže ja dúfam... toto je pekné. Ten sa mi páči, ten budem používať, dobre. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať odber a like a dajte odber, prosím, na môj druhý kanál, lebo už nebudem tak moc točiť. Takže, čus.